No ahoj. Ahoj. Tak čo, už si s tou Zuzou tak rýchlo hotový? Hej, a teraz by som chcel byť takisto hotový aj s tebou. Takže čo, ty si sa s ňou vážne stavila, že ma nezbali? Co ti vykvákala? Krava. Ona nie je žiadna krava a ty si mi ešte neodpovedala. A čo chceš počuť? Že žiarliš? Nie. Prečo by som mala žiarliť? Ja neviem, pretože si myslíš, že keď som do teba, tak teraz budem okolo teba navždy skákať, alebo neviem. Aha, vieš čo, nenamýšľaj si, dobre? Mne je úplne jedno, s kým si. A vieš čo, ježiš, vieš čo, vlastne dobre, super. Aspoň budem mať konečne o tej tvojej soplavej lásky pokoj. Soplave, moja láska tebe je soplavá, jasné. Vieš čo, choď do čerta. Počkaj.